Počúvaj, tebe sa aj stáva, že sa ťa nepýtajú na deti. Že len Moc stále nie. O deťoch to je, nie? Je to hrozné. Inak je to fakt hrozné. Čiže vždy, keď tak... niekoho stretneš, tak sa pýtajú na miesto, ale no, ako však, sa máš, ja kde máš na žúr, vieš, už akože rozmýšľam, že tričko si vyrobím, že čo ťa do toho, alebo barčo. Prídem na žúr konečne prosto, že vyjdem von. Kde máš deti? Tak prvé, čo robím, že... Ježiš, fakt. To je prvé. Ale tak ty vyzeráš, že by ti tam aj vošli. No však to... Oni aj... No to je jedno. A druhú variantu mám odpoveď na túto otázku, že v mrazničke tam najdlhšie vydržia. Na čo bolo fantastické, že pánu Vlasicovi som to povedala, ktorý sa ma hneď túto otázku opýtal, a on že... Akože v mrazničke. A teraz neviem, že či ho to šokovalo, alebo inšpirovalo.